Tam zavítali mladé Lipianky, mladé devy. Dosť by ma zaujímalo a v celku, teda do hĺbky by ma zaujímalo, či teda tieto mladé devy, ktoré k nám zavítali, si uvedomujú, aká krásna sloboda ich čaká a čaká ich priateľov, ktorí pracujú v zahraničí a v Írsku, vo Veľkej Británii, ktoré sa so svojimi priateľkami nevidia, ktoré sa so svojimi manželkami a mladými deťmi nevidia, ktorých mladé, malé deti vyrastajú bez otcov len preto, že po 89. roku spoločensko-politické elity rozkradli tento štát. Hanba! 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 Mladé Lipianky, dnes ste tu za svojich priateľov, ste tu za svojich manželov, ktorí pre svoju lásku k vám a k vašim deťom pracujú za hranicami našej vlasti, pracujú preto, aby ste vy mohli viesť dôstojný život v republike, ktorú nám ukradli. Hanba politickým elitám! Kde sú slobody a sociálne istoty, ktoré nám tak veľavrávne garantovali? Kde sú tá láska a spravodlivosť, za ktorú štrngali? Ukradli ju! Kde je spravodlivosť pre vašich manželov? Kde je spravodlivosť pre vaše deti, ktorým berú prídavky? Kde je spravodlivosť pre dôchodcov, ktorým skresávajú dôchodky? A namiesto toho tieto peniaze, tie peniaze, ktoré z národného dôchodku pracujú vám, pracujúcim, rozdávajú tým, ktorí nepracujú. Kde je tá spravodlivosť? No kde? Spravodlivosť pre všetkých! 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 Lipianci, Lipianky, študenti, naberte odvahu a zúčastnujte sa podobných podujatí, pretože sú veľmi dôležité. Sú veľmi dôležité na to, aby ste začali klásť otázky vašim politikom, vašim regionálnym, vašim parlamentným politikom, aby ste sa ich konečne mohli bez strachu spýtať, čo spravili s peniazmi vašich rodičov, kde dali milióny slovenských korún, ktoré vaši rodičia zarábali do národného dôchodku. Kde sú tie peniaze? Kde? Oni stavajú vily. Stavajú vily a vy sa musíte báť vo svojich domovoch. Hanba! Hanba! Teraz poprosím prizvať k nám pána Ladislava Serenču z Košíc, poprosím potlesk. Pán Serenča, ešte raz, aby som ho predstavil, je z Košíc. Pred pár mesiacmi absolvoval dlhú a náročnú cestu tento ctihodný pán, 58-ročný, o pol roka, do Košíc a späť bicyklom, len preto, aby sa postavil pred Národnú radu Slovenskej republiky a aby tam demonstroval svoj záujem urobiť čosi pre svoje deti, aby sa mali lepšie. Chcel demonstrovať, chcel ukázať tým nenažraným politikom, že ešte v obyčajných a slušných ľuďoch drieme iskierka nádeje a sila postarať sa o zmenu v súčasnej spoločnosti. Poprosím, aby teda predniesol pár slov. Vážení občania, dobrý deň. Nie som zastancom nejakého dlhého rečnenia. Toto skôr patrí učiteľom a farárom. Takto by vás pozvanie farár, že by vás privítal drahí veriaci. Toto by patrilo vám povedať takisto, lebo veríte, že tá náprava raz príde. Ale takou formou, ako sa teraz ľudia stavajú napríklad aj k voľbám, náprava nepríde nikdy.
keby sa ma bol kolega Igor pýtal ešte pred týždňom, či prídem na túto akciu, tak by som mu 100% povedal, že nie. Lebo ja som, určite mnohí ste sledovali, akú akciu som podnikol v Košiciach. Za 30 dní som získal 974 podpisov na moju petíciu, čo je hanba pre celé Košice. Hanba! Zoberte si len taký príklad. Vyše 1000 ľudí, bo keby som mal pri sebe také nahrávacie zariadenie, tak by som to mal ako dôkaz. Všetci mi povedali, že bez problémov by podpísali, ale že sa boja. Tak som povedal, ľudia, čoho sa bojíte? Nie pri tej petícii, keď som tam sa zdržiaval tých 30 dní, 3 razy Rómovia vyhrážali, že ma zlikvidujú. A tu som. A tí, ktorí mi otvorene začali vytýkať, tak som im povedal, vy ukážte mi jeden príklad, s čím ste nespokojní, že tu robím tú petíciu. Niektorí len zbadali Luník 9, nadpis, a už doslova jeden mi vyhrážal, že keby mal pri sebe pištol, tam ma zastrelí. Fuj! Tak som mu povedal, a bol tak asi takých 7 rokov mladší, jak ja. Hovorím, pane, pozrite si poriadne, čo mám napísané na mojej petičnej listine, prečítajte si to a potom povedzte svoj názor. A on, keď si to prečítal, tak fakt povedal, že ľutuje, čo povedal, ospravedlnil sa mi a povedal, že on prvý by bol najradšej, keby mu dali guľomet a všetkých tých nesprátnikov by vystrieľal. Lebo viem, kde býva ten človek. A on povedal, že on za všetko platí poctivo a vidí, že tí, čo ich štát zbytočne živí, sa správajú jak, no nechcem povedať, a žiadny užitok z nich nie je, tak preto potom pochopil, že s čím ja, akým cieľom ja idem na tej svojej petícii. Mimochodom, chcem sa dištancovať vopred od toho, keby ma takto chcel zaradiť medzi nejakú stranu, ktorá pobuduje voči Rómom, a aby sa to zvrtlo na nejakú masovú, nechcem to povedať vulgárne, ale viete, na čo narážam. Ja som človek činu a stále som od malička, žil som s Rómami dlhé roky a viem, že oni sa správajú len tak a do takej doby, koľko im to tá spoločnosť dovolí. Preto zoberte takto, ako sa správa majorita. Aj tu je mnoho takých, čo len stoja niekde v kúte a pozorujú, čo sa deje. A keby dnes my by sme tu dosiahli to, že by na Slovensku skutočne začalo ísť k lepšiemu, tak hneď by sa prví prišli pchať do zadku s prepáčením za výraz. Pravda! A začali by tvrdiť, že áno, my sme celý čas s tebou. Áno, toto sme chceli. Lenže presne, jak hovorím, schovaný desi v zadku za pecou a na najlepšie, jedine, čo sa dokážu odvážiť povedať, niekde pri pive, keď už sú podkuražení, že treba, narážajú na tých Rómov, že treba konečne s nimi urobiť poriadky. A keď som jasne chcel ukázať, že ako sa to dá, tak boli pokakaní s prepáčením.